Som v Prešove a idem za chalanom, ktorého som si fakt, ale fakt veľmi oblúbil. Začíname! Mimochodom, buďme k sebe úprimní, pre ten jeho humor ste si ho rovnako oblúbili aj vy. Perfektné videjko, bro. Chvala video. Super videjko, napísal tam. Clarissa mi napísala koment. Bol som veľmi zbla, znený ako každý jeden youtuber. Idem za Makom a idem k nemu do školy. Mako sa vracia. Mako je späť! Prosím vás, Zoša Prostejovská, to je ona? Ja ju mám pred nosom a nevidím ju. Už ju vidím. Ďakujem vám. Čau ľudia. Ježiš, sej vás, nazdar. Dobrý deň pre pani učiteľka. Prosím vás pekne, ja som sem prišiel za niekým, koho podľa všetkého by som mohol označiť za svojho kámoša. Teda, ak to stále platí. Jasné. Platí to? Áno. Dobrý deň. Maťa, ahoj, čau, sej vás. Povedzte mi jednu vec. Videli ste Maka, keď bol v telke? Áno. Čo povieš na neho, ako sa ti videl? Dobre. Dobre to bolo? Celkom dobre, áno. S Kiskom prezidentom, od tejto chvíle už aj Mako. Čau, ahoj. Čau. On sa stal teraz takou hviezdou trošku, hej? Mhm. Dá sa to tak povedať? Áno. Mako, jak sa máš, bratu? Dobre, je to. Pani učiteľka, ak je to dôležité, pokojne pokračujte, ja sa budem snažiť zachytiť. Tak ideme si to teraz vyskúšať. Tušíš, čo sa deje teraz? Nie. Si na tom podobne ako ja pred rokmi. Bohužiaľ, áno. Zoberieme čo, Maťko? Pravitečka. Pravitko, áno. A vytvoríme pol. Pol priam. Pol priamky. Pol priamku od? Od P. Teraz čo urobíme? A ty to prenesieš na druhú stranu. Aha. Čo bude? Čo jasné. Musíš zobrať ďalej? Pomocou kružidla. Áno. No, tak to sa neotvorí. Ja viem, prečo ho nevieme otvoriť. To si dostal na Vianoce kružitko a ešte si ho nestihol použiť, čo? Kašto, môžem to ja skúsiť? No. Na pána. Na pána som to dal, čo? Milé deti rôzneho veku, rôzneho vzdelania a z rôznych regiónov pri Slovensku, toto je Mako, ktorý prvýkrát v živote použil svoje kružitko. Majte sa, ahoj. Zaujímavé, prečo nemáš ešte ten elektrický vozík pri sebe? Lebo sa mi ešte tie veci upravujú na mieru, aby bol presne pre mňa vytvorený a aby všetko pasovalo. Ty budeš mať Lamborghini na mieru? Áno. Ty, kakla.